10 silných pravd pre tvoj život. Boh ťa nepriviedol tak ďaleko len preto, aby ťa teraz opustil. List Filipanom 1. kapitola 6. verš. Bolesť, ktorú cítiš dnes, je nič oproti radosti, ktorá prichádza. List Rímanom 8. kapitola 18. verš. Možno teraz nechápeš moje plány, ale raz pochopíš. Evanjelium podľa Jána 13. kapitola 7. verš. Prestaň sa trápiť premýšľaním. Odovzdaj to Bohu, on sa postará. Prvý list Petrov 5. kapitola 7. verš. Keď sa cítiš nemilovaný, spomeň si, komu patríš. List Efezanom 2. kapitola 19. verš. Čoskoro sa budeš smiať presne tam, kde si predtým plakal. Žalm 35. verš. Nevzdávaj sa. Boh je s tebou pri každom jednom kroku. Pravá láska nikdy nezlyhá. Ak zlyhala, nebola pravá. Prvý list Korinťanom 13. kapitola 8. verš. Najťažšie boje dostávajú tí najsilnejší bojovníci. Stráž si svoje myšlienky, pretože oni riadia tvoj život. Kniha Prísloví 4. kapitola 23. verš. Vzdávajte vďaky Pánovi, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky.